Ahojte a ja vás vítam pri novom vlogu. Aktuálne si idem spraviť make-up. Ja som začala teraz točiť nový vlog, pretože už mi celkom chýbalo vlogovanie, chýbalo mi niečo takto robiť. Tak som sa rozhodla, že teda idem točiť. No, u nás doma je aktuálne situácia taká, že neviem, ako dopadne tento vlog skrz to, že vyzerá, že Izabela bude chorá, čo akože vôbec ma neteší, ale tak, no, teraz je také obdobie chorôb, takže s tým som mohla rátať, že už viem, že sa v chorobách prestriedame všetci, čo sme doma. Podklad si dávam túto frízy od NYXu, je to vlastne hydratačný krém. Keď si ho dáte na pleť, úplne príjemne vás zachladí, to mám na ňom úplne najradšej. Pokračujem korektorom od Mary Kay. Dneska vyzerá byť vonku celkom fajn. Ja dúfam, že sa nám podarí ísť aspoň raz von, tým, že Izzy ešte nemá teploty, respektíve mala večer. Ale teraz aktuálne nemá, takže teoreticky by sa aj mohlo podariť nám ísť von. Čo dúfam, že sa podarí, lebo potrebujem sa ísť trochu poprechádzať. A ešte, aby som nezabudla, zajtra idem na kozmetiku a na masáž. Takže sa strašne z toho teším, že konečne si môj chrbát oddychne. Ja som sa inak rozhodla, že sa znovu začnem malovať skrz to, že potrebujem niektoré produkty dospotrebovať, než im teda skončí záruka. A tak som sa rozhodla, že je najvyšší čas znovu začať s líčením, aby som nevyhodzovala zbytočne plné balenia. Lebo som si teraz robila veľmi veľkú reorganizáciu kozmetiky. A musím povedať, že toho išlo fakt preč až, že naozaj veľké množstvo, čo som ani sama nečakala, že pôjde tak veľa preč. Kto poznáte špirálu od Maybelline, taká rúžová s takým vypuklým nápisom, neviem teraz presný názov. Ale táto špirála od Essence jej teda môže úplne v kľude konkurovať, pretože je úplne perfektná a veľmi mi ju pripomína. Za mňa naozaj veľmi vydarená špirála. Ja mám make-up hotový a idem sa hrať. Ešte vám to chcem ukázať takto zblízka. Rúž od Mary Kay. Je to rúž, ktorý sa vlastne prispôsobí pH vašim perám. A urobil mi celkom takú peknú rúžovkastú farbu. Aj sa to celkom hodí. A tie myhalnice sú úplne podľa mňa dokonalé. Ešte vám ukážem túto knižku. Dneska mi prišla poštou. Kupovala som ju od jednej baby, ktorú poznám ako cosplayerku. Veľmi jej ďakujem, poslala mi ešte aj darček bombonieru, čo úplne si ja vážim. No a je to vlastne kniha o dušiach, je teda po česky, čo mi absolútne nevadí. Je to všetko toto, kľudne si to stopnite. Mne to príde ako zaujímavá knižka a veľmi sa teším na jej čítanie, pretože čo sa týka duše, tak je to naozaj pre mňa téma, ktorú ja vyhľadávam. Má až 528 strán, takže vidím tu na nejaký možno týždeň, dva čítania, minimálne každý deň tú 100 by som mohla dať. Uvidím možno menej, lebo je to teda menšími písmenkami, čiže nebude to tak rýchlo ako niektoré knižky, ale je tam veľmi veľa informácií, takže si myslím, že to čítanie nebude len také jednoduché, ale aby som si z toho aj niečo dokázala zobrať, tak bude možno trošku zložitejšie. My sme sa teraz vrátili z DMK, bola som nakúpiť dievčatám nejaké veci. Beťka si vybrala tieto čipsy také, alebo kreky, alebo čo sú to.
Ja som jej zobrala chrumkavé mysli. Tieto chrumky, tie naozaj veľmi ľúbia. Nejakú somarinku do vane. Sebe som zobrala zelený čaj. Potom tu mám tieto pizzové. Veľa báb už to dávalo na Instagram, že je to veľmi výborné, tak som na to zvedavá. Potom som zobrala Betke, začali chutiť tieto tyčinky z DM-ky. Takže mám ich hneď niekoľko. To je štvorbalenie. A takéto. Potom pre Izabelku nejaké kapsičky. Tu mám do vane takúto bombu. Kapsičky. Tieto s ovesnými sú veľmi dobré. Dezert. A toto mám do vane. To si idem aj hneď spraviť asi vaňu, pretože keď sa cítim zle, že na mňa niečo lezie, toto do vane a oddych. Ranný čaj, ďalšia kapsička. Potom tu mám pre Betku tieto vitamíny. Sifo, to je taká klasika. Potom na tetovania tu máme tento Bepanthen, to sú nejaké novinky, na to som veľmi zvedavá. Savo, tieto gumy, tie sú že vraj veľmi výborné. Ja som mala také z Pepka a nič moc. Rukavice do kuchyne, tie mám ja veľmi rada. Sáčky, ináč tie rukavice, dávajte si pozor, že vraj tie biele sa veľmi trhajú, ale tieto čierne sa mi ešte v živote neroztrhli, takže náplň do žiletiek, náhradná hlavica žiletky, toto už poznáte odo mňa a toto tiež asi z Instagramu. Jedny vlhčené a tieto dvojbalenia vlhčených, ja ich mám strašne rada, úplne sú šikovné, keď niečo treba narýchlo. No a potom som našla tieto novinky tam, teda myslím, že sú to novinky, ja som sa teda ešte s tým nestretla, nevidela som to moc niekde, takže tieto biely ocot a kyselina citrónová. Dobré ráno. Dobré ráno. Je ma vidieť asi dosť zle, ale mne prišiel kuriér Luny sú prvýkrát v živote okolo 6-10 ráno, čo som úplne prekvapená, že vôbec akože o takomto čase prišiel. Ešte sa mi to nestalo, takže som veľmi rada. A je svetlo, to je jak budíš svetlo. A ideme si spolu povykladať nákup. Prvýkrát som objednala 2,5 kg hlboko zmrazených kuracích prás. Milovníci labkovej patroly, nezabudnite deťom postaviť zelenina. Za toto pôjdem do Bio Eko Raw pekla. Klasika rýža. Chcem vám odporučiť, Lunis má takéto šunky, my ich máme veľmi radi, veľmi sú chutné. Tuto Baron som myslím, že ešte nemala, ale mala som 2 alebo 3 iné. A vážne je to dosť dobrá kúpa, keď si porovnám tú cenu oproti nejakým 150 gramom od nás, tuto z jednoty a tohto. Potom som zobrala červenú cibulu, tu mám najradšej ako podklad pod mäso. Cestoviny, tých bude niekoľko. Tieto mlieka tam mám najradšej. Konečne malé balenie. Šalát plný valerián. Konečne to není tá veľká vanička, jak predtým. Potom som sa rozhodla, že okoštujeme tento pretlak. Nemala som ho, nepoznám tú značku ani nič, takže som len zvedavá. Poteším môjho manžela. Červená paprika do receptu od Jahodis. Klasika ako sú múky. Hladké som zobrala. Jedna hladká, to je 650. Viem, že býva v niektorých receptoch, ktoré robí, myslím, že rožky, alebo na niečo takéto, myslím, že býva táto, to je 650. Potom klasickú múku hladkú. Potom zemiaky tu mám. 3-krát čokoláda na varenie. Potom horálky a pre mňa to si aj rovno asi dám. Toto korenie mám brutálne rada, je strašne dobré, minútky na mäso sa to volá a je hrozne chutné. Potom štvorfarebné korenie, to som chcela použiť do receptu predvčerom, nevadí, urobíme ho znovu.
Pokračujeme ďalej, mám tu bravčové kare, krkovičku, mlieka, ďalej. Trojfarebné papriky. Tieto probíja jogurty, tie má rada Easy, ale takisto z nich veľmi rada robím dresingy. Rajčiny, pretože jedni idú tiež do receptu. Súrodenci, mrkva a petržleň, cesnaky, nálož cibule, majonéza, konečne gramáž pre nás pri našej spotrebe, lístkové cesto, ramu a maslo. Ideme na poslednú krabicu. Mexická zmes, potom chlebík jeden, nejaká dunajská zmes, bretánska, kukurička, tu mám provencálske korenie, veľké balenie 200 gramov, to je pekné. Mali akciu, mali 3+1 zdarma na oleje, takže som ju využila a zobrala tieto oleje, rýžu lagris, spagety a potom ešte mlieko polotučné, šalát, dosť sme si obľúbili s Tomášom teraz robiť šaláty. Potom konečne cukor práškový, lebo u nás práškový cukor kúpiť, to je zázrak. 3 smotany na varenie, tieto mám veľmi rada. Betke som zobrala tento Matilda jogurt a ešte tu mám 3 šalotky a reďkovka. Akurát som to šla povedať. A posledná je reďkovka. Zázraky sa dejú a my máme konečne šuflíky a ja idem teraz do nich poukladať oblečenie. Predtým ich však treba utrieť, lebo sú čisto nové, sú teraz zmontované, takže prachu tam je kopa. Takisto treba poutírať ostatné poličky. No a včera som bola v Ikei a asi mám všetky plné. Nevadí, ukážem vám toto. A kúpila som úložné boxy. Ja som mala biely úložný box, lenže v tej skrini to brutálne kričalo a proste nebola som s tým úplne stotožnená, že by tam tá biela tak presahovala. Táto čierna je tam úplne taká zapadnutá, elegantná, taká jednoducho nekričí to toľko z tej skrine. Ja už by som dneska chcela poupratovať aj skrine na chodbe, úplne na kompletku. Vyzerá, že deti dneska idú spať neskôr, takže myslím, že mám čas do takej 8, možno pol 9, netuším koľko je práve hodín. No a myslím, že sa môžeme do toho pustiť. Ešte mi napadlo, že ja som vám neurobila pred a po. Takže takto je to pred. Je to úplne, vidíte, toto sú staré košiky, vešiaky a podobne. Ja som niekde asi tak uprostred procesu. Mám ešte čo robiť, ale šuflíky sú plné, z čoho mám neskutočnú radosť, lebo sa mi to podarilo urobiť. Ale ja vám to ukážem. Dajte mi sekundu. Takže fľašku si nevšímať, hej. Jedna krabica, neviem, kde mám prst. Jedna krabica, druhá krabica, vlastne to je Tomášova polovička, toto je moja, taktiež jedna krabica, druhá. Hore sme si dali Vičiho. Ja mám zavesené zatiaľ šaty a pončo, pribudnú tam ešte nejaké veci. Tomimu som zatiaľ zavesila košelu, tiež tam niečo pribudne.
ďalšie krabice. Ja úplne zbožňujem, jak sú čierne a jak to vôbec není vidno. A potom už vidíte šuflíky. Hore som dala trička a ostatné sú nohavice. Keďže nohavice zaberajú o mnoho viac priestoru, tak musela som to takto spraviť. Ale dajme si jednu realitu, že toto už je inak upratané. Toto ide do pivnice. Toto, čo je tuto, ide mojej mame. Toto mi zostáva, to si chcem zavesiť na chodbu. Toto ide na chodbu. Toto ide do koša humany. No a musím ešte poutírať od prachu túto komodu. Celá skriňa je inak vyumývaná, vyčistená. A popri tom ešte pozerám krimi príbehy. Skriňa na chodbe sa už rysuje. Už tam je fakt málo vecí. Ahoj Izzy. A zaplnila som aj tieto košiky, ktoré boli rovnako pôvodne myslené na tieto veci, ako sú trigovice a pyžama. No a ešte ma čaká zorganizovať úplne celá táto skriňa, plus táto skriňa na kostýmy, ktoré patria vlastne sem. Aktuálne upratujem kostýmy a skriňu na chodbe. Musím povedať, že som tajne myslela, že to tam nenarvem. Ale myslela som to v takom tom zmysle, že už všetky moje nápady v hlave sa spojovali spájali a rozmýšľali, ako to tam dať, aby to tam bolo dobre. Aktuálne robím kostým Yennefer, z ktorého čerpáme a berieme veci na kostým pre Lunu. Keďže Yennefer z Wengerbergu a Luna z Norimbergu majú toho trošku spoločného, tak mám tento kostým v celku. Je tam len niečo málo prerobené, no ale našla som tu takúto vec. Je to okolo krku a sú k tomu prišité pásiky. Tí, čo poznáte seriál Zaklínač na Netflixe, možno si budete pamätať Yenneferine šaty v prvej sérii, ktoré sme chceli s Tomím robiť. Tomáš je teraz na chodbe. No a chceli sme ich vyrobiť, ale teda nejak sme sa k tomu nedostali. Musíš dať nižšie tú masku. Ešte. Ja som dole sadnutá. Áno, tam. A nedostali sme sa k tomu. Tieto rukavice sú mi malé, neviem prečo ich tu mám. Čierne rohy ho dostali. Mám tu teda kostým na tú Yennefer, ako som hovorila. Neviem, či tie šaty ešte niekedy dokončíme, alebo nie. Na tento rok máme celkom už plány s kostýmami, takže neviem, že či tento rok. Ale, jak sa hovorí, nikdy nehovor nikdy. Čo nebolo, môže byť. Takže uvidíme. Pretože určite by som niekedy chcela ísť na Cosplays. Možno budúci rok, ak sa nám podarí. A tam by sa mi tie šaty extrémne zišli. Ale, jak sa hovorí, snívajte s nami. A ja idem pokračovať v upratovaní, pretože už aj baterka na foťáku sa mi celkom míňa. A zároveň mám ešte čo robiť, kým pôjdu dievčatá spať, a zistila som, že už je niečo po 7. A ja potrebujem ešte vysávať, takže nejdem sa tu zdržovať. Čo vám ukážem, čo nie, nehnevajte sa. Som tu s 2 deťmi, s manželom, teda s 3 deťmi. A mám taký trošku časový skos, lebo som sa zadžubala dosť pri týchto šuflíkoch. Ale som s nimi veľmi spokojná a som nadšená z toho, ako to dopadlo. Mne teraz prišiel kuriér a doniesol mi z DM-ky nákup, keďže je pre mňa teraz výhodnejšie objednávať. No a zbadala som medzi novinkami túto novú radu od značky Elsev. Je to rada, ktorá by mala byť na mastné vlastne korienky pri vlasoch a zároveň na suché končeky vlasov. Takže som veľmi zvedavá, aké budú. Určite vám dám vedieť. Klasika, šampón a balzám.
Potom som objavila farbu na vlasy a skúšam už čokoľvek, aby mi to dobre chytilo, takže som zvedavá, chytí táto. Mám ešte od tejto značky ešte jednu takúto, ale teraz myslím, že to je zase druhý odtieň. Potom už som potrebovala niečo na obočie. Zvolila som značku NYX, mám ešte jeden gel, ten vám ukážem neskôr. Veľmi ma zaujalo to, že už som dávnejšie čítala na toto recenzie, boli aj pozitívne, aj negatívne, bolo to také pol na pol, takže som moc zvedavá. No a potom tu mám paletku od značky Revolution. Tu môžete vidieť všetky tie odtiene, ktoré sa v nej nachádzajú. Kúpila som si ju hlavne preto, aby som mala jednu paletku, kde budú všetky odtiene, ktoré potrebujem na klobúčnika. Táto vyzerá, že spĺňa úplne všetky odtiene. Na klobúčnika tu mám ešte tento lak na nechty. Je taký žltý. Myslím, že odtieň bude celkom fajn, takže nemalo by to byť nič hrozné. No a mám tu od značky Catrice takýto Intense Matte Lip Pen. Ja vám ho otvorím. Je to vlastne teda takéto pero, ceruska. Ja som to bola kupovať v DM-ke, ale musím povedať, že som bola strašne sklamaná z toho, jak ľudia dokážu byť jak totálne prasatá, hlavne teda ženy. A jak dokážu tieto vzorky, ale aj originál rúže, ktoré vzorkami nie sú, dokážu zničiť. Jednoducho ženy, tie, ktoré toto robíte, je mi z vás fakt, že zle. Betke som urobila radosť, ešte sa nedostala pochopiteľne. Keď sa vyspinka, tak jej to dám, ale nemohla som to tam nechať, lebo to bolo strašne roztomilé, hlavne tie sponky. No a ešte na také cestovanie a na také veci som si zobrala tieto vatové tampony, kde nemám prístup k pračke alebo jednoducho kde to nemám ako umyť, keďže gel na pranie treba k tomu a podobne, takže tieto jednorázovky. No a ešte majú takéto pekné balenia na Klaudy tomu hovorí ušniatka, ja tomu hovorím pupatece, jednoducho vatové tyčinky do uší. Ja som sa práve nalíčila trochu, dala som sa do poriadku a chcem vám ukázať 3 produkty, ktoré teraz mám fakt, že úplne z všetkého najradšej asi. Prvým je táto ceruska od značky Catrice. Je to klasická ceruska, ja ju mám v odtieni 010 Blond. Je to vlastne ceruska na obočie. Naozaj taká jemná hnedá farba, na druhej strane má šteček a ešte tu má taký púder, povedzme, hej, taký púder, ktorý vlastne si potom zapudrujete. Ten ja nepoužívam moc často, pretože mne úplne stačí samotná ceruska. No a je tu napísané, že lepidlo na obočie je to od značky NYX. Neviem, jak to môžem dať, aby sa to nejak zaostrilo. Každopádne, ja ho mám v medium brown, moja angličtina, čo je úplne za mňa ideálna farba, obočie si s tým viem spraviť ako tak fajn. Ja som si totiž to obočie nerobila strašne dlhú dobu inak, než normálne farbou, ktorá mi vydržala asi týždeň a pol, 2. Normálne, keď si farbíte vlasy, však určite to poznáte. Takže tým som si robila obočie, ja som to absolútne nepoznala, takže prosím vás, ja sa to teraz učím, ako si s takýmito produktami urobiť obočie, ale s týmito si viem naozaj tak
akurát spraviť obočie. No a potom tu mám riasenku od značky Essence. Túto riasenku mám mega rada, pretože spraví mi úplne krásne myhalnice. Mám sem tam miestami pocit, že ich tak trošku zlepí, ale nič hrozné. A ako keby ten produkt nechala na spodku tých myhalníc, čiže tam to vytvára ako keby takú úplne jemnú linku. Nepamätám si cenu, než by som vám povedala, ale určite ju poznáte, minimálne ste ju videli v drogerke. Ja naozaj za seba môžem povedať, pozerám na seba do zrkadla, že sa mi páči, že som s ňou veľmi spokojná a aj to, aké myhalnice mi robí, úplne jednoducho sa dáva dole. Myslím, že vodeodolná není. Myslím, že tá druhá je asi vodeodolná, to neviem na 100%. No a ja si idem teraz vyfenovať vlasy a ja vám chcem ukázať, že s čím. Ja som sa nechala influencnúť na tento Freilish Kefofén, ja to tak volám, hej. A je to vlastne princíp úplne klasický, to určite ste už videli, poznáte to. Ja môžem osobne zatiaľ za seba povedať, že som s ňou veľmi spokojná, len teda mala som strach, ako to budem čistiť. A v DMke som objavila jednu super vychytávku. Je to takáto kefka. Tuto má mäkké štetiny, tuto má tvrdé štetinky. Včera som si čistila všetky hrebene s tým. Ten fén som čistila a ja som bola z toho hotová. Úplne perfektne to vyčistilo, ja som naozaj mega s týmto spokojná. Ak niečo hľadáte na takéto veci, na vyčistenie kefy alebo týchto fénov, odporúčam. Myslím, že nejaké 4 € to stálo, 3,95 do 5 € to stálo určite. Nepochodili sme, že? Tak chodíme. Nenašli sme to, čo sme chceli, nevadí. Ideme ďalej a buď zoženieme, alebo nie. My sme sa zastavili v Trenčíne, v Južanke, do jednej pekárničky. Veľmi príjemná ináč obsluha tam je, strašne zlaté tety. A kúpili sme chlebík a ešte nejaké to pečivko. A úplne sa mi strašne páči ten dizajn tých sáčkov, aj to prostredie tam, takže ak máte cestu, tak zbehnite tu v Južanke. A dôvod našej návštevy Trenčína bol ten, že sme potrebovali kúpiť taký, jak sa to povie, není to háčik, je to proste do steny na húpačku. Lebo dievčatá včera dostali húpačku, ktorú máme samozrejme doma zavesenú, takže sme potrebovali ešte ako keby jedno to koliesko, za ktoré to zavesíme. Ja vám to potom ukážem, takže to uvidíte, čo myslím. Žena a takéto veci, pomenovávanie nič moc. No ale zastavili sme sa teda v Mercury, kde to nemali. V Običku sme sa zastavili, kde sme boli aj včera to pozrieť, keď sme sa tu boli hrať. Ale tam bol problém, že im to ešte len v ten deň naskladnili. A bolo jedno, že mi to ukazovalo na internete, ešte len to naskladnili, nemali to vyložené. Zároveň sme zbehli do Južanky, kde sme chodievali kedysi, keď sme tu bývali, tak to bola taká pekná spomienka a aj Pepko som zbehla pozrieť. Hľadám v Pepku jednu vec, ale je asi beznádejne vypredaná, takže na to kašleme. A neviem, či by sa to nejakým štýlom teraz dostalo k tým tetám, ale ak je tu niekto, koho mama, babka alebo kto to je, pracuje v Južanke v 101 a dneska bol v práci, tak pozdravujem všetky 3 tety, keď si ma premeriavali. Bolo to veľmi nepríjemné, ale zároveň veľmi komické. Máme tieto dva. Každý je iný pochopiteľne, ale my tu veľkosť vieme našťastie na tej húpačke prispôsobiť a je všetko robiť tak, aby to fungovalo úplne v pohode, takže sme to vlastne vymysleli takto, že sa to takto spraví.
ja sa vám ukazujem úplne v plnej kráse, brutálna sexica, ale chcela som vám ukázať tento čaj. Myslím, že je to nejaká novinka od Tejkané. Je to Detox and Slim. Samozrejme, že tomuto absolútne neverím, že by vás to nejak detoxikovalo, ale páčilo sa mi, že je vlastne prírodný čaj, prírodný bylinný čaj, na podporu prírodzeného procesu očisty, ale rozmýšľam, že kde bolo to zloženie. Jednoducho páčili sa mi niektoré zložky, ktoré v tom sú a ja si teraz idem dosť čaje. A druhý môj taký obľúbený čaj je tento z DM-ky. Je to klasický zelený čaj a potom mám ešte ranný čaj. Keďže ja kávu nepijem, tak je to pre mňa celkom zábava niečo takéto nájsť, čo mi bude vyhovovať, čo ma trošku povzbudí, čo mi tak akože dodá nejakú tú energiu. No a to ten ranný čaj celkom aj splňuje. Za takú hodinku a pol idem dievčatá uspávať a potom si pripravím tieto moje čajky, na ktoré sa brutálne už teším. To bude už asi aj koniec vlogu, takže ja sa s vami lúčim. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a vidíme sa pri ďalšom videu.